sa maskuje dole a rovnako tuto sa nachádza Jakub Jakubiček, ktorý je pôvodný vlastne organizátor protestu, ktorý sa neskôr pridal ku nám ešte pred začatiami tých rokovaní, kedy ŠRVŠ vyhlásila mobilizáciu, takže jemu patrí veľká vďaka za to, čo urobil na Facebooku, ako sa mu podarilo zmobilizovať študentov a rovnako tak aj aktívne sa s nami stretával a bol informovaný o priebehu rokovaní. Takže program bude vlastne oboznámený s tými s pravidlami diskusie. Už vás tu začína byť viac, keď vás tu bolo 5, tak to nebolo potrebné. Prejdeme si tie zmeny v sociálnom poistení, k tomuto bude diskusia, potom pôjde kvalita vysokoškolského vzdelávania, opäť diskusia a záver. Pravidlá diskusie. Píšeme to tu aj na základe toho, keď sme videli tie diskusie na Facebooku, tak máte možnosť, vy alebo respektíve ľudia pri obrazovkách, napísať podnety online na www.šrvš.sk/podnety. Tuto necháme bežať približne do nejakého 17. novembra, aby sme to stihli spracovať pred ďalším valným zhromaždením, kde teda z mojej pozície ako predseda študentskej časti Senátu STUčky a rovnako určite aj ostatné univerzity, čo tu sú, môžeme dať naše slovo, že sa tým bude ŠRVŠ zapodievať. Je nás dosť, aby sme podpísali mimoriadny bod programu. Potom také tie klasické, proste najmä slušnosť pri tej diskusii, neskakať si do reči, počkajte, dostane sa na vás slovo. Maximálne 2 minúty na človeka, potom zákon 131 z roku 2002, paragraf 4 hovorí, že na akademickej pôde sa nesmú propagovať politické strany ani politické hnutia, ani vykonávať svoju činnosť. Teda ak sa medzi vami nachádza nejaký politik, tak vás poprosíme, nehláste sa do diskusie, môžete sa s nami stretnúť potom, ale sme na akademickej pôde, žiadna politizácia. Potom rovnako médiá, mali by sa tu vyskytovať len verejnoprávne médiá, TASR, Slovenský rozhlas a televízia, ale s tým, že vieme, že je tu SITA a je to tlačová agentúra, tak to môže byť, to sme sa uzhodli. Dobre. Takže začnem teda tým, čo vás asi najviac trápi, ako to celé vyzeralo. Vláda navrhla zrušenie daňového bonusu 20 €, nebola ochotná zdvihnúť dotáciu z 0,8 € na euro, ako bolo predtým, a chcela zaviesť odvody zo zárobkov študentov pracujúcich na dohodu, s tým, že malo sa jednať o rovnaké odvody, ako mali všetci zamestnanci normálni. Teda približne nejakých 45,6%. Plus minus. Dobre. To viedlo k tej mobilizácii, ktorú sme odštartovali. Teda na prvý impuls prišiel od Jakuba Jakubička, potom ŠRVŠ prijalo uznesenie, že zapájame sa do tohoto. To viedlo k prvému ústupku vlády, kde nám najskôr ponúkli 132 €, ale my sme zase ponúkli na druhú stranu 400 €, aby sme teda boli objektívni. Ani jedna strana to nemala podložené číslami. Najmä teda zo strany vlády tam nebolo vôbec nič. Na to vláda dala sumu 155,28 € za mesiac, čo ste už určite postrehli. Je to vlastne výpočet z minimálnej mzdy, čo je euro 9,941 na hodinu. A teda študent môže pracovať 80 hodín, teda krát 80 hodín a došli k tejto sume. S tým, že v tomto kroku sa jednalo o to, že ak by sme zarobili hoci len o cent viacej, tak by sa nám opäť odvody sa týkali kompletne celej čiastky, čo bolo nepriateľné. A všetky tieto výhody, aj potom chronologicky ďalej, čo budem hovoriť, sa týkajú iba jednej dohody. To bolo vlastne tak aj doteraz, ak sa nemýlim, na uplatňovanie daňového bonusu. Takže teraz sa to rozširuje aj na platnosť na odvody. Protinávrhy, s ktorými sme prišli my, takže vlastne minimálna mzda sa nám zdala ako teda nepriateľná kvôli tomu, že študent nerobí len prácu, ktorá sa týka proste nejakej tej, nazvime to také podradnejšej roboty, respektíve úplne nekvalifikovanej.
Robíme aj odborné činnosti, najmä vo vyšších ročníkoch, proste sa tí ľudia snažia zamestnať vo svojom odbore, kde už približne dosahujú aj priemerné platy. Teda sme vychádzali z priemernej mzdy, čo je 786 eur v hrubom. Keďže študenti odvody neplatia, tak to je približne 609 eur v čistom. Môžeme pracovať iba 80 hodín zo zákona, ale to je iný zákon, takže proste nemôžeme pracovať 160 hodín, teda by bolo neľudské, keby sme mali dvojnásobnú hodinovú mzdu ako niekto vyštudovaný. Takže tých 609 sme predelili dvoma, približne 160 hodín je plný fond mesačný. Tak to nám vyšlo 3,80 eur na hodinu. Toto bol jeden variant a konverguje k nezdaniteľnému základu dane, čo je 303,72 eur. Urobili sme si ešte aj variant B, že keby nám neprijali teda variant A, čo bolo vlastne nejaká myšlienka tohoto návrhu vychádzala z toho, že cez leto študenti pracujeme viac, proste máme voľno, prípadne máme viacej dohôd a tak ďalej. Ale keďže sociálna poisťovňa nedokáže robiť ročné zúčtovanie, aby sa to začalo rátať až po určitej sume, tak sme sa snažili to leto nejako rozumne zakomponovať do tej sumy. A ako leto sme brali júl, august a polku júna a polku septembra, s tým, že teda sa to preklopí do jedného mesiaca. Teda tú sumu 155 eur sme vynásobili 15, 12 mesiacov roka plus ďalšie 3 prázdnin. Keď sme to potom spätne vydelili 12, tak nám vyšla suma 194,1 eur, tam je aj hodinová mzda napísaná. A toto konverguje k úrovni životného minima, čo je dokonca suma, ktorá je o 40 centov väčšia, 194,58 eur. Mali sme pripravené teda tieto dve varianty na rokovanie s vládou, teda aj tieto dve varianty, aby som bol presný. No, potom dohodnuté detaily novely vlastne celý víkend zasadalo valné zhromaždenie, rokovali sme približne 35 hodín, ako videli sme rôzne reakcie, že čo sa robí na zasadnutiach. Najmä strojcovia proti návrhu, tým ozaj skoro nespali, pretože bolo treba pripraviť celý protinávrh, zdôvodniť ho číslami a tak ďalej. No, čo sa týka prečo áno, lebo boli dva tábory. Na zasadnutí na Facebooku ste už možno postrehli, že hlasovanie prešlo relatívne tesne. Takže tábor, ktorý hovoril, že áno, tejto sume 155,28 eur, vychádzal z toho, že najmä tam bol strach, aby sme neprišli o výhody, ktoré boli dohodnuté s ministerstvom, aj keď je ťažko povedať, či bol podložený, ale proste mohli by sme prísť o všetko, čo sa dohodlo. Potom na východnom Slovensku študenti zarobia menej, vraj, čo teda z mojej pozície Bratislavčana to neviem posúdiť. A toto boli také hlavné argumenty. Musí sa dostať deficit o rok pod 3%, čo teda ráta celú spoločnosť, že bude nejako šetriť. A potom, že ešte stále sme zvýhodnení oproti iným zamestnancom. Kdežto my máme odvody, keď sa prekročí tá suma, tak máme dokopy 29,8, s tým, že 7% platí študent a 22,8% platí zamestnávateľ. Pričom bežní zamestnanci, ktorí sú neštudenti, na dohodu budú mať tých 45,6%. Približne, myslím, že to je okolo tohoto percenta. Prečo nie tá suma? Lebo ako som vám už spomínal, študenti nerobíme nekvalifikovanú robotu, robíme normálnu robotu. My sme videli, ŠRVŠ, tá časť proti videla variantu tu, že zniží nám to možnosť získať prax, zniží to našu atraktivitu u zamestnávateľov. Aj kreditný systém bol koncipovaný tak, že študent si má rozkladať štúdium podľa svojich možností a znalostí a rovnako kreditný systém je koncipovaný tak, aby študent mohol získať prax popri štúdiu. V čom sme videli isté riziko. Potom prebehlo hlasovanie, ktoré udelilo predsedníctvu mandát, ktorý vyzeral, že najskôr sa má rokovať o sume 303 eur, následne, ak neprejde táto varianta, tak suma 194 eur a na záver
prijať 155 eur, ak by sa nedohodlo na žiadnej z týchto súm. Neuvádzam tam tie centy kvôli prehľadnosti. Takže s týmto mandátom išlo predsedníctvo na ministerstvo sociálnych vecí, práce a rodiny. Prvýkrát som to povedal správne. Pardon. No, ešte než prejdem k záveru, že čo sa dosiahlo, tak aby ste videli, že čo to znamená tá suma 155 eur. Dúfam, že to vidíte, respektíve tí, čo ste vzadu a nevidíte, kľudne poďte dopredu, miesta je dosť. Ak študent zarobí približne 320 eur mesačne, tak odvody mu pôjdu iba zo sumy 165 eur, lebo 320 minus 155, čo máme chránenú sumu. Takže zo sumy 165 eur študent odvedie len 7%, čo je 11,55 eur, ale zamestnávateľ odvedie 22,9%, čo je 37,76 eur. Teda študent miesto 320 eur by mal dostať 308,5 eur približne, ale zamestnávateľovi vstupnú náklady na prácu študenta na sumu 357,78 eur. Predtým mal doteraz, ako to bolo, pred novelou zákona sme mali odvody 1,05%, to bolo nejaké úrazové a garančné poistenie, nejak takéto. Dobre. Zmeny, ktoré sa dosiahli v ŠRVŠ, opäť vychádzajte z toho, že sme mali platiť plné odvody, žiadny daňový bonus a 0,8 dotácia na jedlo. Tak teraz to je tak, že odvody sa neplatia, pokiaľ mesačne zarobíte pod sumu 155,28 eur. Platí to iba na jednu dohodu. Tu na pozor. Budete musieť dať čestné prehlásenie zamestnávateľovi o tom, že pracujete, že na túto dohodu si uplatňujete tieto pravidlá, ktoré tu sú. Ak budete mať viacej dohôd, tak z nich vám pôjdu odvody už od začiatku. Iba jedna dohoda je ošetrená týmito pravidlami. Ak zarobíte nad rámec tejto sumy, tak ten rozdiel sa vám budete odvádzať odvody v sume 29,8%, no 7% študent, 22,8% zamestnávateľ. Máme prísľub vlády, ak ste sledovali médiá, tak bolo to verejne vyhlásené s tým, že v priebehu tohto, respektíve budúceho týždňa by sa malo podpísať memorandum, ktoré by malo byť pre ministra záväzné, aby sme sa k tomu vrátili o 6 mesiacov, keď budú nejaké výsledky, že ako to ovplyvnilo vlastne jednak vývoj dohôd, príjmy štátneho rozpočtu a ako sú tým dotknutí samotní študenti. Pretože nepodarilo sa nám vyrokovať vyššiu sumu, avšak k tej sume 194,1 eur sa vyjadrili, že sú k nej naklonení, pretože je to životné minimum a situácia na Slovensku je rôzna. Je dosť veľa jednak sociálnych prípadov, ktorí ale neošetruje sociálne štipendium alebo rozvedené rodiny a tak ďalej. Takže oni relatívne sú naklonení tejto sume, ale chcú zistiť najskôr, čo to spraví tu na toho pol roka, aké budú reálne dopady na rozpočet. A potom sú naklonení rokovať o vyššej sume. A opäť máme prísľub vlády, čo bude v memorande, aj pokiaľ viem, už by to asi malo byť aj zapracované, že každoročne sa táto suma bude navyšovať o rast miest. Nie reálne mzdy, ale o rast, tuším, nominálne je správny pojem. Zvažovali sme, že či infláciu alebo rast miest, ale okrem roku 2010, tak zatiaľ bol vždy vyšší rast miest, tak sme sa rozhodli pre túto variantu, aby sme študentom nepodkopali možnosť valorizácie tejto sumy. Teda pre rok 2013 je to suma 155,28 eur, ale následne vláda vydá nariadenie, kedy povie aktuálne nové číslo. Rovnako podarilo sa dosiahnuť zvýšenie dotácie na 1 euro na jedno jedlo, pričom stále platí, že môžete si vybrať 2 jedlá za deň. Zachováva sa daňový bonus, čo je 20 eur, teda je to 240 eur ročne. A máme prísľub vlády, že študenti budú mať miesto v komisiách Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny a Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu. Takže tu by sme mali mať miesta v komisiách. Na Facebooku boli rôzne varianty, že si nás kadekto pokúpil a tak ďalej. Nie je to tak.
My máme v rámci ŠRVŠ, čo si viete overiť aj na internete, skupiny, ktoré sú zamerané, ktoré ani nemusia mať člena z predsedníctva na určité oblasti, takže tu by sme radi dosadili odborníkov. Na Ministerstvo práce, sociálnych vecí, rodiny niekoho zo sociálnej skupiny a potom máme akademické záležitosti, čo by mali riešiť s Ministerstvom školstva. Z tohoto celého nám vyplynuli určité otvorené otázky. Platíme odvody. Čo za to? To bola veľmi dobrá otázka a toto musíme ešte doriešiť, kým sa zákon uzavrie. Pretože aby nám to náhodou nepokazilo, ak sa nemýlim, personálny index, je to vlastne to, čo nám určí, aké budeme mať vysoký dôchodok. Aby tí, čo pracujú popri škole, náhodou si ešte neznížili dôchodok. Je to vec, o ktorej vie aj ministerstvo a aktívne sa hľadá riešenie. Aby proste tie odvody sa prerozdelili tak, aby sme na tom nestratili, keď už ich máme platiť. Rovnako ďalšia otázka, na ktorú sa poukázalo, že keď si zoberieme, sme tu asi skoro všetci študenti, že my sme tá najviac vzdelaná vrstva na Slovensku. Je potenciál, že by sme mali byť aj najproduktívnejší, čo nemusí byť úplne tak na základe druhého bodu, ale mali by sme byť. A teda budeme najviac odvádzať. A keď študentka, dajme tomu, normálna študentka skončí školu, to je približne vek 24 rokov, čo je ideálny vek na to, aby sa aj vydala, a aby mohla mať dieťa a dostávala regulérnu matersku, tak musí odrobiť aspoň 3 roky, čo je zrazu vek 27, ak chce dostávať inú matersku ako 60 eur. V prípade, že sa jedná o doktorantku, tak vek sa posúva až na 30 zhruba. Môže byť aj viac, záleží teda od typu štúdia, aké absolvuje doktorantka. Takže toto je vec, ktorú určite chceme doriešiť a preto pre tieto otázky nám bola ponúknutá, vlastne bolo ponúknuté to miesto v tých komisiách. Aby ste chápali, my sme poradný orgán ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu. Teda iba poradný. My nemáme nejaký rozhodovací hlas, ale sme partner na rokovanie. Pričom ako partnera na rokovanie nás akceptuje už aj minister práce, sociálnych vecí a rodiny. Takže týmto sa nám otvorili ďalšie možnosti, aby sme riešili napríklad tieto veci, čo sa týka tých materských. Určite je tam viacej veci, ktoré bude treba doriešiť a práve preto sa nám poskytli tieto miesta. Dobre, to by sme mali prvý bod. Druhý bod bude kvalita vzdelávania. Takže teraz je čas na vaše otázky. Kto sa bude pýtať, ja dám mikrofón a niekto vám ho podá. No, tak môžete sa nás opýtať. Kľudne, lebo do tých médií išli rôzne informácie. V jednom denníku bolo písané, že študent môže odrobiť 350 hodín ročne, čo je hlúposť. My môžeme odrobiť 80 hodín mesačne. Niektorí novinári mali chuť tie oficiálne tlačové správy si rozvinúť viac. Takže proste ak máte z tohoto nejaké nejasnosti, tak sa kľudne opýtajte. Takýto bol priebeh. Aj z tohoto vidíte, že proste my sme po tom valnom zhromaždení nemohli dať vedieť, aké sú naše rokovacie plány, lebo ako náhle by sme dali do pléna, že ideme rokovať o sumu 303 eur, ak nám neprejde, ideme rokovať o sumu 194 eur, a ak nie, tak berieme tú sumu, čo nám dávali, tak proste nemali by sme žiadnu šancu na rokovaniach. Preto tam bolo pozdržanie, vlastne 2 dní, kým sme vypustili tú informáciu von, kým sme rokovali s ministerstvom. Dobre. Áno, toto je super otázka, lenže treba vychádzať aj z toho, že 155 eur není strop, dokedy my môžeme pracovať. My môžeme pracovať na túto sumu, ale odvádzame z toho odvody. Áno, že študent musí aj študovať.
na hodinu a keď si dáte napríklad tých 80 hodín mesačne, tak to vychádza takých tých do 300 eur. 240. No, treba. Áno, je to pravda, no ale odvody... Dobre, no odvody budeš platiť tým pádom z nejakej sumy koľko, 85 eur? Nie, hej, 85 eur. Z tohoto, keď si dáš 40% dole, tak áno, prídeš zhruba o 25 eur. Teda nebudeš mať sumu 240, budeš mať sumu 225, ak by zamestnávateľ všetky svoje náklady preniesol na študenta. Áno, toto bol jeden z argumentov, že prečo by sme tú sumu nemali prijať, pretože v ideálnom svete zamestnávateľ zvýši náklady sebe a iba tých 7% preniesie na študenta. No na Slovensku nie je taká situácia, určite budú takéto prípady, no, bohužiaľ. Áno, áno, je to jedna z variant, ktorú môže zamestnávateľ akceptovať, záleží... Čiže potom nedostane mesačne 240, ale len nejakých 180 alebo čo sa dá. Nie, miesto 240 dostaneš 215. Ak by premietol celú sumu. Áno, toto je dopad toho, čo sa prijalo. Rovnako opäť ŠRVŠ.sk/podnety a môžete tam aj hlasovať za jednotlivé podnety. Podľa priority sa tým budeme zaoberať. Nejaký pred týždňom, pred dvoma, tak nejak? 12. až 14. No bolo predtým, ak si dobre pamätám, bolo v správach niečo ohľadom toho, že bude že nejaký kompromis bol Richterom a Čaplovičom daný ako SRVŠ. Mňa by skôr zaujímalo, prečo vlastne absolútne nikto nebol informovaný, aký bol ten kompromis, prečo nemohla byť nejaká verejná diskusia pred tým hlasovaním, prečo sa nemohli spojiť študenti ako so svojimi zástupcami v rade a podobne. Prečo to viac menej všetko za zatvorenými dverami? Dobre. Tento kompromis bol prezentovaný na valnom zhromaždení piatok okolo 10. Piatok 12. okolo 10. večer bol prezentovaný, teda ani delegáti sme o tomto nevedeli, ale rokovanie, ak sa nemýlim, prebehlo štvrtok boli u prezidenta, teda proste, keby sme tú informáciu mali a zverejnili by sme ju, najskôr reálne sa to dalo urobiť štvrtok večer. Zase ako netreba si dávať ružové okuliare, koľko ľudí by sa vyjadrilo za 24 hodín. Lebo potom už sa rokovalo o tom, ako to upraviť. A ozaj, ako verte tomu, že v ŠRVŠ sú ľudia, študenti, ktorí pracujú, teda proste tam sa robilo ozaj všetko preto, aby sa to upravilo čo najprístupnejšie študentom. Už len to, že keby sme zarobili 155,29 eur a mali by sme platiť odvody z celej sumy, to bol pôvodný návrh, ktorý proste ministerstvo ustúpilo. Teda máme oslobodenú čiastku, ktorú máme garantovanú. Áno, nie je to dokonalé, ale nebolo to zverejnené kvôli tomu, že bola krátkosť času a tu by bol možno lepší názor predsedníctva, ja som iba organizátor, ale viem teda povedať náš názor, že proste bola tam krátka doba a študenti, kým by sa vyjadrili a vyjadrili sa k veci konštruktívne, tak by sme nestihli získať nejaké reálne podnety. Aj preto tam bolo, čo som uvádzal, ten slajd, že 35 hodín rokovania. Proste skupiny, ktoré boli proti, sa stretli a riešilo sa celé do rána vlastne, s čím prísť ako alternatívu, ako to podložiť číslami. Lebo nemohli sme na nich ísť, že no tak nám dajte sumu 250 eur. Potrebovali sme to mať celé podložené, že čo a ako. Toto sme sa pokúsili urobiť, robilo sa ozaj všetko, čo bolo v našich silách. To, že to nebolo zverejnené, za to sa môžem ako súkromná osoba ospravedlniť. Dobre, ešte vyjadrí sa delegátka za Univerzitu Komenského, Lenka. Ahojte, možno jedna podstatná vec, ktorú treba povedať je, že keďže prebehlo rokovanie vo štvrtok a my ako delegáti sme nevedeli,
v podstate ešte o čom bolo, ako prebehlo, aký bol výsledok, tak keby šla v tejto chvíli do médií informácia, že je nejaký konkrétny kompromis alebo boli navrhnuté nejaké čísla, tak by to bolo aj voči delegátom veľmi nefér a o tomto sa malo rokovať a valné zhromaždenie je najvyšším rozhodovacím orgánom, ktorý potom môže rozhodnúť o tom, či sa teda ide o tom diskutovať alebo nie. Takže to je asi taká najdôležitejšia informácia. Čiže aj ak bola nejaká ponuka kompromisu, bolo nutné ešte o tom ďalej diskutovať. Ďakujem za slovo. Neviem, či ťa to uspokojila táto odpoveď. Prepač, poprosím ťa na mikrofón, nech to počujú, prípadne aj ľudia von, aj aby sme mali z tohoto záznam. Ďakujem. Diskutovať ako na valnom zhromaždení, hej, ako to nikomu neberiem. Len proste stále mi tam chýba nejaká tá, ako by som to nazval, nejaká tá spojitosť s tými normálnymi študentami, ako čo sú na školách. Proste neviem, či vám ako ministerstvo dalo nejaký deadline, že dokedy sa musíte vyjadriť, ak áno, tak pochopím. Ale ak nie, tak potom neviem, prečo napríklad nemohlo byť posunuté hlasovanie. S tým, že by sa dal priestor nejakého týždňa alebo niečo podobného na diskusiu. Teraz sa už o tom neskoro hovorí, ako viem, ale to si mi to príde trochu. Dobre. Asi rozmýšľam. Poviete ďalší delegát za Univerzitu Komenského, Matúš. Čaute. No, takže ministerstvo nám dalo deadline do útorka. Útorok malo byť stretnutie, na ktorom sme sa mali dohodnúť na nejakom kompromise. Preto ten čas bol strašne krátky a nemohli sme sa spoliehať, že dostatočné percento alebo dostatočné množstvo študentov by reagovalo na túto výzvu alebo na túto nejaké hlasovanie študentov, či je to málo alebo veľa. To bola jedna vec a z môjho pohľadu takéto detaily rokovania sa nezverejňujú. To bolo rokovanie medzi nami a ministerstvom. Ministerstvo tiež to nezverejnilo a tiež to mohlo zverejniť. A keďže tam bol ten strašne malý čas, strašne málo času, tak sme potrebovali my sa najprv dohodnúť, že či je to dostatočná suma alebo nie, či to príjmeme alebo nie. Dobre, môžem? A ešte, aby ste chápali, ŠRVŠ sa stretáva v určitých intervaloch, ktoré sú viac menej dané dopredu. Aj keby tam nebol deadline z ministerstva, tak my sme mali ten víkend naplánovaný stretnutie bez ohľadu na to. Je dosť náročné skoordinovať delegátov z 39 vysokých škôl, aby mali čas, čo asi uznáte, lebo je nás jeden delegát za vysokú školu a plus jeden delegát na každých začatých 2000 študentov. A teda by sme mohli o tomto hlasovať iba korešpondenčne, čo by bolo podľa nás absolútne neadekvátne o niečom takomto hlasovať bez prítomnosti a bez diskusie. Takže aj toto bolo, prečo sa to muselo prijať ten víkend. Okrem toho, že bol ten termín z ministerstva. Mali jednu dohodu, mohli ste si ju dávať nezdať. A zdaňovali vám to až teda nejak 303, dačo. Áno. A väčšinou študent, keď robí popri škole, tak nad tých 300 zarobil maximálne cez leto. Prečo napríklad nedali odvody platiť len zamestnávateľovi, ale aj študentovi? Keď ako ten študent ledva vyžije z tých pár korún, aby aj napríklad išiel na nejaké to pivečko, keď to tak povieme, alebo si kúpil nejakú knížku do kina, alebo tak. Prečo nedal platiť odvody len zamestnávateľovi? Ako bola by to nevýhoda, že by potom asi nezamestnával študentov, ale nejak to tak vyrovnať potom, aby na to nedoplatil študent. To musíte chápať, že my máme stále nižšie percenta, teda nemôžeme brať, ako to bolo doteraz, lebo novela nám chcela zobrať absolútne všetky výhody. Teda máme stále približne o 20% menšie odvody. Ale ako si mala tú otázku aj predtým, keby sa dalo platiť zamestnancovi tie odvody, aj tak by sa to prenieslo smerom na tú hodinovú mzdu študenta. V reálnom živote. Proste to je viac menej asi jedno, ako to je. Aspoň teda toľko môj názor. No. Ja by som sa ešte vyjadril k tým 7%, že pre niekoho je to možno teraz málo, 12 eur, či koľko to vychádza. Ale ako vieme, podľa môjho názoru, po tom pol roku sa to bude prerokovávať
bude stále iba zvyšovať, čiže na budúci rok to bude tých 7% a ďalších 10 a 15%. Nie, percentá sú dohodnuté takto, tie by mali byť fixné. Keď nebudú, tak je to porušenie dohôd. Proste percentá a rozloženie je dohodnuté takto a je fixné. Ako náhle by to ministerstvo chcelo upravovať, tak je problém. Za toho pol roka, čo sa máme stretnúť, výsledkom toho rokovania aj na základe toho memoranda, čo bude podpísané, môže byť iba lepší stav. Ako keď bude horší stav, tak je logické, že proste neboli dodržané podmienky a potom sa to bude riešiť. Ale memorandum je dané tak, že môžu sa prijať iba lepšie podmienky pre nás, pre študentov. Keď sa ukáže, že študenti tvoria minoritu z tých 800 000 dohôd na Slovensku a zarábajú tak, že to je proste malá suma, tak dá sa proste to posunúť to číslo vyššie, respektíve aj keď sa budú ostatné ukazovatele národného hospodárstva vyvíjať dobre. Ak ste postrehli, tak rozpočet je stavaný tak, že je tam istá rezerva, aby sme splnili tie kritériá, aby sme mali schodok pod 3%. Ak bude hospodárstvo sa vyvíjať dobre, tak táto rezerva sa začne rozpúšťať. Tá je určená, keby proste nastali problémy. Ale nepôjde to k horšiemu. Podľa mňa to k horšiemu určite pôjde. Áno, tak sme na Slovensku. Môžeme si zobrať príklad, už len zo smeráckej kampane, čo všetko vstupovali, ako teraz, čo sa deje. To je jedna vec, na to zase chcem reagovať. Ďalej by som chcel, ak sa zvýšia odvody, samozrejme si to zamestnávateľe vykompenzujú, znížia nám mzdu, tým pádom, ak potrebujeme nejaké životné minimum, nie všetci majú internát, kde platia 70-80 eur. Ostatní študenti bývajú na privátoch, kde platia 130, 150, 180 eur, plus kde je strava, cestovanie, všetko. Tým pádom stúpa počet odpracovaných hodín, potrebujeme viacej, než len jednu dohodu. Ty môžeš mať jednu dohodu a môžeš na ňu zarábať aj 600 eur. No ale to je argument na tie dve dohody. Máme nejaký kreditný systém a približne podľa toho kreditného systému za každý predmet, to je predmetov, tak by som mal týždenne toľko hodín predstavenovať, nie? Áno. No a kde mám potom robiť viac ďalšie hodiny, kde mám spávať, alebo čo? A chcel by som vedieť vlastne, prečo ste odstúpili od protestu, potom následne mal byť len pochod, ale teraz je tu len diskusia. Práve, že podľa mňa sa mal protest alebo len ten pochod, samozrejme súvisia s tým určité riziká, ale práve vtedy sa mal spraviť, keď to bolo čerstvé a keby na to reagovalo najviac študentov a práve, že vtedy by vám to dalo najväčšiu silu na naplnenie. Ďakujem. Dobre. Čo sa týka pochodu, tak to bola nejaká mylná informácia. Pochod nikdy ani nemal byť. Takže mal byť iba protest a potom diskusia. No, keďže sa povedalo, že teda mobilizácia, študenti idú do niečoho, tak ministerstvo bolo s nami ochotné rokovať o tých ústupkoch. To je jedna vec. A potom, prečo sa to transformovalo na diskusiu? Proste keď boli rokovania minulý týždeň v útorok, takto pred týždňom a skončili zhruba o tomto čase, tak by sme mali 6 dní na prípravu demonštrácie. My sme mali problém podchytiť, aby nezlyhalo nič tu, čo ešte teda dúfame, že nezlyha, a to je diskusia. Keby sme robili protest vonku, tak to by proste sa nedalo. A nevedeli sme, ako dopadnú rokovania. Keby dopadli rokovania zle, stanoví sa nový dátum, len proste uznajte, že za 6 dní sa nedá urobiť demonštrácia nejako seriózna, aby to bolo všetko podchytené. Takže z tohoto dôvodu to bolo transformované na diskusiu, aby bol zachovaný dátum, o ktorom všetci vedeli. A keby rokovania dopadli zle, tak tu by sme sa rozprávali o ničom úplne inom. Rozprávali by sme sa o tom, že asi kedy bude nejaký termín, čo budú nejaké nosné myšlienky protestu a tak ďalej. Lebo tým, že ministerstvo nám schválilo, že nám zachová 20-eurový daňový bonus, že nám zvýši dotácie na jedlo na euro a s tým, že nám vyšlo takto v ústrety, tak nám to vybilo
všetky tie 3 nosné prvky, ktoré boli aj propagované, že kvôli tomu tu má byť protest. Mikrofón sa ti kľudne potom vráti, ak ešte budeš chcieť. No toto sú argumenty, prečo sa to transformovalo. Nemalo to byť zrušené, záležalo od dohody s ministerstvom. Politická strana, ktorá je vo vláde, dá nejaký návrh, určite počíta s nejakým kompromisom. A ak tá protistrana, prepáčne, drží hubu, nič nerobí a len to s nimi rokuje, tak to tak presne sa dohodnete na tom, čo chceli oni, niečo chceme my. Tuto máš návrh vlády. To my počítali. Ale nedohodneme to, čo chceme my, ale presne to, čo chcú oni a im je úplne jedno. Smer je proste jedna... Inak poprosím, taká- nespomínať politické strany. Áno, ale ide o to, že nemôžeme si zakladať na ich slove, že nám niečo povedia, či už sa to podpíše alebo nie. Od každej zmluvy sa dá odstúpiť, každý zákon sa dá zrušiť, každá vyhláška sa dá prepísať. No, dobre. Tak si všimni, že čo to spravilo teraz, keď sa táto novela mala meniť. Keď budú chcieť odstúpiť od tohoto, tak keďže sa to dotýka financií študentov, tak ja očakávam, že tá mobilizácia bude zase. Tým pádom už budeme vedieť, že partner je nespoľahlivý, teda pôjde sa pravdepodobne, by som hovoril domienky, ale asi by sa išlo rovno do protestu, ale to je moja domienka. Záleží od toho, čo sa schváli na valnom zhromaždení, to je kolektívny orgán. Teraz prešlo to, že hlasovania by mali byť verejné. Rovnako na ŠRV, ŠSK a lomitko podnety je, že chcete vedieť, kto ako hlasoval. Toto budete mať k dispozícii. Môžete sa opýtať mali by ste sa svojich delegátov každý opýtať, že prečo hlasoval, či už za áno, alebo za nie. Každý má nejaké argumenty. My to zverejniť aktuálne nevieme, lebo nemáme spracované tie údaje. Ale môžete sa opýtať, proste aj tí ľudia, čo hlasovali za, aj čo hlasovali proti, každý mal nejaký ten argument, že prečo hlasoval, ako hlasoval. Boli tam rizika. Jedna strana bola ochotná riskovať, že prídeme o všetko, čo nám ustúpili a pôjde sa do protestu s tým, že možno dosiahneme niečo viac. A druhá strana zase nebola ochotná ísť do toho rizika, lebo chceli študentom garantovať aspoň, že máme toto. Toto sú také dve hlavné nosné myšlienky toho tábora za a tábora proti. Hlasovanie, ak sa nemýlim, tak bolo 32 za túto variantu a 27 a 29 bolo proti prijaťu tejto varianty a pár sa tam zdržalo, nejakí 2-3. Takže prešlo to tesne. Dobre? V prvom rade chcel vysloviť alebo vyjadriť nejaké moje že osobné pohoršenie, že tu vôbec dneska sedím a diskutujeme o takýchto veciach. Nakoľko všade inde v spoločníkach aj najviac študent doslova chránený tvor, lebo si štát uvedomuje, že si vychová nejakého odborníka, ktorého si chce ďalej nechať, kdežto u nás to môžu všetci študenti len zdrhnúť, takže o chvíľku tu nebudeme mať nikto vôbec aké hodnoty vytvárať. Druhá vec je, čo sa chcem opýtať, prečo to nemôže ostať tak, ako to bolo doteraz, že dajme tomu, že od tých daní som bol oslobodený do tej čiastky, alebo mal som to znížený základ dane tak, ako to bolo pre radového zamestnanca. Keď už nás chcú stávať do roviny zamestnancov, platiť odvody ako zamestnanci, tak prečo môžu mať rovnako znížený základ dane, ako má zamestnanec. To je jedna otázka. Druhá otázka, alebo otázka možno pôjde pre vás, pre delegátov ŠRVŠ, za to, prečo tých 300 €, ktoré tu boli spomínané, je, že keď si zoberiem ten ideálnejší prípad, že som študent, ktorý dostane internát, to všetci vieme, že to je 1/3 až 1/2 študentov danej fakulty dostane internát, tak zaplatím približne tých 80 €. Vďaka tomu, že máme nejakú dotáciu na jedlo, tak keď si dám obed a večeru, tak pre nejakých 5 €. Jem 30 dní, takže to je 150, už mám 230, keď dobre rátam. A nejakých 70 dní mi ostane na to pivo, ako bolo spomínané, alebo na to, že si potrebujem kúpiť knihu, po prípade my technici potrebujeme svoje výstupy tlačiť, nie je to lacná záležitosť. Takže to máte odo mňa nejaký podnet, prečo by sme mali bojovať za nejakých 300 €. Nech aspoň do tej čiastky 300 € ako študent som oslobodený, nech viem, že tento štát mi dá možnosť študovať. Dobre, ja ti poviem. Prepáč, lebo ja to zabudnem.
čo sa týka tej nezdaniteľnej položky, to máme stále, tú nezdaniteľnú položku nám zostáva. Len máme okrem toho chránenú čiastku, z ktorej nejdú odvody. To zamestnanci normálni nemajú. To bol jeden z argumentov, áno, tiež. To bol ten ďalší návrh, prečo by mohlo ísť aspoň do tej čiastky, aspoň tých 300 eur, Áno. už nejakej. Potom si mal ešte jednu otázku, a to už som zabudol. Taký, Tak, páči súdlo. a prečo sa vôbec niečo muselo meniť? Dobre, tak predstavte si modelovú situáciu. Sme v malej 5 miliónovej krajine v strede Európy, kde každý má chuť zarobiť čo najviac a dať ostatným čo najmenej. Keď zoberme si študenta, ktorý dajme tomu, nič nemusí urobiť, za ním niekto príde, napíšeme na teba tento projekt za 1000 eur, dostaneš z toho odmenu 50 eur a spraví to niekto iný. Teda sú to proste úniky, ktoré vznikajú na daniach a tak ďalej. Teda z tohoto dôvodu ministerstvo chcelo zaviesť strop, čo tento argument je celkom dobrý. Proste, ak sa to zneužíva takto, tak to treba vyriešiť a proste, aby tie úniky neboli, lebo potom to dopadne opäť takto, že tí, čo platia, musia platiť viac. My sme navrhli aj nemecký model, obklúčiť firmu, nikto dnu, nikto von a skontrolovať všetkých zamestnancov a pokuty také, že si to všetci rozmyslia. Ale toto je iný zákon, iný kontrolný mechanizmus a tak ďalej. Je tu niekto, kto si myslí, že čím viac musím platiť, tým viac budem platiť. Čo? Viac a viac je tu priestor na to, že to každý bude chcieť obchádzať. Neviem, či to je akože, ja chápem takéto úplne laické ponímanie prípravy štátneho rozpočtu, že túto mi chýba technika, ale to potrebujem nabrať. Ale všetci vieme, že čím viac je nejaké zaťaženie, to je jedno, či študenta, alebo pracujúca, alebo podnikateľa, alebo živnostníka, tak tým viac sa to snaží obchádzať. To je možno pôjde do diskusie. Ale toto je presne to, že sa zavádza strop, aby aj toto ti proste obmedzí to zneužívanie. Aj keby si chcel, tak už vlastne neviem, či je pracovná zmluva, ktorá ti dovolí už to nejako obísť. Typ pracovnej zmluvy. Potom. Ja tu nechcem hovoriť, že teda Áno, je nejaké protizákonné návrhy, ale vieme, že to tak proste funguje. Je riziko čiernej práce, a to je presne to, čo sme Teraz hovorili. je to vysoké. No, presne to sme hovorili. Tvrdé kontroly vo firmách. Myslím si, že žiadny zo študentov nemá problém s tým, aby ho skontrolovali 3-krát do mesiaca, či má zmluvu, aj keby to bolo extrémne prísne v nejakej firme. Raz keď som zamestnaný, tak sa kľudne preukáže. Áno, je tam riziko narastu čiernej práce, čo musí ministerstvo si vyriešiť kontrolnými mechanizmami, ktoré keby si vyriešilo teraz, tak nemusíme riešiť. Takže to nakoniec vlastne skončí tak, že budem nútený nejakými teda kontrolnými mechanizmami, napríklad tým odlúčením, všetko toto platiť. Čiže odídem. To je to, čo som začal na začiatku. Výsledok o 20 rokov bude taký, že v tomto štáte študovaní ľudia nebudú vytvárať hodnoty. Áno, tako je tam riziko. My sme poukazovali na plusy, na minusy. Takže toto bol presne tiež jeden z argumentov, ktorý zaznel. Môžem spomenúť politickú stranu, tak by som chcel poďakovať parlamentnej väčšine za naše istoty. Ďakujem. Ja by som sa chcel opýtať taký menší detail, keďže ste spomínali, že keď ste boli na tomto rokovaní s vládou, že oni to nemali celkom podložené číslami. Nehovorili napríklad oni orientačnú sumu, ktorú si oni slúbujú práve týmito prídavkami do štátneho rozpočtu? Áno. Neexistuje na toto informačný systém, ktorý by ti povedal, toľko to študentov robí, toľko to zarobí a taký to bude prínos, keď to urobíme. Existujú ekonomické odhady. Opäť viem ti povedať subjektívny názor, mňa technika, ale no, asi máme podobný. Prosím? Z ich strany nejaká taká suma nepadla? Padla na rokovaní s prezidentom a plus získame údaje od tajomníka. Máme ich viac menej prisľúbené, neformálne, že
mali by nám dať údaje, že keď sa zavedú takto odvody, tak aký by mal byť dopad na štátny rozpočet, ak je toto otázka, kam smeruješ. Mali by sme tieto údaje dostať, len tým, že sme chystali túto diskusiu, ja sa ospravedlňujem, ja som mu ešte nepísal. Každopádne, keď to pošle, bude to zverejnené. U nás na webe určite na ŠRVŠke. Bolo riešené aj niečo také, že pokiaľ by táto suma bola vyslovene minimálna voči tomu, ako to oni žiadali, že by sa táto zmluva dala komfortne zrušiť. Prepáč, môžeš to skúsiť preformulovať? Nepochopil som ťa, ospravedlňujem sa. V prípade, že by táto suma, ktorú by sme takto ako študenti pracujúci prihodili niečo do štátnej kasy, bola taká malá, že by to nemalo význam, či padol na tomto rokovaní aj nejaký taký názor, že by bolo dobré potom túto zmluvu zrušiť? Takýto názor nepadol. Toto nás, priznávam sa, nenapadlo sa opýtať, ale každopádne sa bude sledovať dopad. A presne, keď sa ukáže, že máme strašne malý dopad, alebo ukazovatele sú priaznivé, tak sa bude rokovať o tej sume, aby bola vyššia. Pravdepodobne strop sa už nikdy nezruší presne kvôli tomu, čo sa hovorilo, že je to taká tá sivá až čierna ekonomika, že na študenta je niečo napísané, robí to niekto iný. Hej. Asi sa limit nikdy nezruší. Pravdepodobne. Len je otázka, aký bude vysoký. Ja by som sa chcel spýtať len to, že či vy ako rada študentov ste spokojní s tým, čo ste dokázali vybaviť. A ďalšiu otázku, že či ešte niečo plánujete preto urobiť, aby to bolo inak. No, dobre, keďže sa pýtaš, či my ako rada, tak my ako rada sme prijali uznesenie, ktoré bolo schválené zo strany ministerstva. Teda ako rada sme spokojní, pretože bolo vyrokované to, na čom sa valné zhromaždenie uznieslo. Keďže boli prijatí náš jemne modifikovaný protinávrh ministerstvom, teda už nie je o čom rokovať. Keďže valné zhromaždenie schválilo návrh, ktorý bol prijatý, teda nemáme už vlastne čo ďalšie rokovať. Respektíve chce ma niekto doplniť? Lenka, hej? Či? Dobre, tak Lenka ma doplní. Možno by som predsa skočila Peťovi do reči a veľmi sa ospravedlňujem, ale áno, oficiálne rada môže byť spokojná, ale nemyslím si, že to je celkom tak. A študentská rada vysokých škôl síce rokovala, ale neviem, či si uvedomujete, že aj vy ste tu veľmi dôležití a preto sme v podstate prijali aj možnosť týchto diskusí, aby sme si vypočuli aj vaše názory a počúvali aj hlasy študentov. Delegáti, ktorí hlasovali ako hlasovali a dopadlo to tak, ako to dopadlo. Čiže otázky otvorené ešte určite sú a môžete byť tí, ktorí týmto prispejú, myslím si, že k tomu, čo sa deje. Takže je to aj na vás. Stále beží to pripomienkovanie. Je tu možnosť rôznych iných nástrojov, cez ktoré sa môžete vyjadriť, takže hlavné je teraz počúvať aj študentov. Inak, ak ešte prepáč, než povieš, kľudne, keď toto skončí, tu hore, keď už skončí prenos a tak ďalej, môžeš si skúsiť napríklad zastaviť mňa, opýtať sa ma, ako som hlasoval, alebo niekoho z tých ľudí, alebo napísať nám. Není problém, ja ti nemôžem povedať, ako hlasoval hocikto z týchto ľudí tu, ale môžem ti povedať, ako som hlasoval ja. Lebo aktuálne proste to nemáme úplne doriešené a bolo by to z mojej strany nekorektné. Ak máte chuť a čas, môžete takto napísať všetkým delegátom maily. A opýtať sa ich, prečo hlasovali tak, ako hlasovali. Takže... Že aj náš názor je dôležitý, ale v čom je dôležitý, keď už vec je uzavretá? Vieš čo, toto je také náročné so študentmi. Čo sa týka
No, ja mám voličskú základňu 15 členov akademického senátu, lebo ja som vyslanec z univerzity. Takže každý z nás konzultuje s tými, z ktorých sa to týka. Ja sa plus pýtam aj ľudí na fakulty. Toto robí väčšina z nás, čo sme tu. My sa pýtame, akože len teraz sa proste nedalo, lebo keď my sme sa dozvedeli o návrhu piatok večer, kedy a kde a s kým sme to mohli konzultovať. Len druhá vec je zase, ak môžem, neberte to ofenzívne, ale nastaviť si trochu zrkadlo, koľký z vás boli kedy voliť do Senátu alebo do ŠRVŠ. Ako ozaj neberte to ofenzívne, len je to ozaj náročné aj od tých študentov získať nejaký podnet. Môžem hovoriť za seba, keď sa niečo snažíme zorganizovať, tak spätná väzba je veľmi malá. Toto je jeden z dôvodov, prečo by ste sa mali viacej zaujímať. Ako vidíte, tí zástupcovia študentov majú reálny vplyv na váš život, takže by ste sa mali ozaj viacej zaujímať o to, čo sa deje. Máte svojich zástupcov, fakultný senát, univerzitný senát a ŠRVŠ, kde tých ľudí sa môžete pýtať, čo tam robia, prečo, o čom sa hlasuje a tak ďalej. Je to vaše právo a mali by ste ho využívať. No, neviem, dohodnite sa. Povedal, že vo štvrtok večer ste sa teda dohodli a mali ste čas do útorka, áno? Nie. Štvrtok večer prebehla diskusia u prezidenta. Neviem presne v ktorých hodinách. Ja som nebol účastníkom delegácie. Piatok večer nám to bolo zverejnené všetkým na valnom zhromaždení. Piatok večer. Valné zhromaždenie trvá do nedele. A s tým, že pondelok bolo rokovanie na ministerstve školstva a útorok bolo rokovanie na ministerstve sociálnych vecí, práce a rodiny. Takže my sme proste mali, piatok nám to bolo zverejnené a de facto do útorka sme mali čas, ale s tým, že uznesenie muselo byť prijaté v nedeľu. Ja neviem, nikto by si nezobral na triko to, že by sme hlasovali o tomto korešpondenčne. Proste to je vec, o ktorej treba byť, aby boli všetci v jednej miestnosti pokope a hlasovalo sa a brala sa zodpovednosť. Teda od piatka do nedele sme mali reálny čas. V pondelok potom každý delegát tým vzhľadom na svojej vysokej škole mohol dostať, ako sa vraj, že si dostali mandát. Dobre, máme platný rokovací. Samozrejme, vo veľké aule, takto ako sme tu. A dohodli by sa to, či im to vyhovuje a nie. A v útorok by ste im povedali, že nie, pretože si ani väčšine ľudí nevyhovuje. Lebo sami zdá, že ste prijali to minimum, čo ste mohli. To sa ti zdá čiastočne správne. Ja som napísal ten mandát, ktorý bol daný. To je ten posledný bod, to bol mandát a teda prijala sa tá posledná varianta. No, takže máme platný rokovací poriadok, ktorý nám hovorí, že keď nie sme osobne prítomní, hlasovanie musí prebiehať 72 hodín. Teda by sme týmto prešvihli datum, ale aj keby sme boli v tomto prudko flexibilní, keby sme si vás takto študentov zvolali, už teraz tu sú zástupcovia z médií, opäť neberte to ofenzívne, ale určite by došlo k priesaku informácií von. A aký by malo zmysel, keby ministerstvo vedelo o tom poslednom riadku predtým, ako by sme tam išli. Chápeš, čo tým chcem asi povedať? No proste toto by sa nedalo. Čo sa týka rokovania, tam je určitý proces a keby došlo k úniku informácií počas rokovania, tak nám to iba uškodí. Lebo aj keby vás tu prišlo, reálne, dajme tomu polovica sály, hej, stále to nie je taká veľká reprezentatívna vzorka. Lebo tu v Bratislave je 12 vysokých škôl, neviem, či viete. Ale najmä proste, keď sa rokuje, tak sa nesmie vynášať informácie von. Neviem, či som zodpovedal tvoju otázku. Prepáč. Či vlastne toto je diskusia, alebo je to len prednáška o tom, čo už je. Vlastne, čo už sa nedá zmeniť. No, toto je informovanie o tom, čo je. Áno, správne, nedá sa to zmeniť, ale môžeme diskutovať o tom, aké sú tam problémy. A opäť, tam máme tú časť, tie komisie. Proste, to je ďalšia vec. Opäť, keď my nemáme spätnú väzbu,
tak my nevieme. My si myslíme, že je všetko v poriadku. Hej. Vyriešime problémy, o ktorých vieme, ale potom, ako náhle sa študenti neozvú, tak nevieme. Preto aj tu nám máte dať podnety. Toto dopadlo, ako dopadlo. Proste bolo prijaté uznesenie, to žiaľ sa nedá zmeniť. Vlado? Tu sa hlasila slečna. A ešte prepač. Je ma počuť? Nie je až takou pravdou, že nedá sa to zmeniť. Vláda to ešte nepodpísala, ešte stále to iba bude na čítaní. Čiže niečo také ako definitívny stav netreba nejakým spôsobom kresliť čerta na stenu. Aj keby to už bolo nejakým spôsobom definitívne, tak čokoľvek sa zmeniť dá, ale potrebujeme nejaký feedback. Dobre, my môžeme konať v rámci aktuálne prijatého uznesenia. Proste tým sme viazaní. Keby sme tak nekonali, tak sa zosmiešnime. Už teraz máme problém u vás, u študentov, reálne si to povedzme, a keby sme porušili uznesenie, tak nás neberie vážne ani vláda. Teda nemali by sme absolútne kde a ako čo vyrokovať, lebo by nás nebrali vážne. Ale áno, ako povedal Sulfo, dá sa zmeniť. Máte poslancov zo svojich regiónov, je to opäť vyššia forma demokracie ako tá akademická. Len my ako ŠRVŠ, pokiaľ, neviem presne, ako máme rokovací poriadok v tomto, ale opäť, keby sme spätne zrušili svoje rozhodnutie, tak opäť by sme znížili váhu študentskej rady. Ale ak príde podnet v rámci nášho rokovacieho poriadku, aby sme sa ním mali zaoberať, tak sa ním budeme zaoberať. Len neviem, aké sú tam pravidlá takto zľavy. A tam sa hlásil, tuším, niekto, a potom tu sa hlásila slečna. Independentné nezávislé spravodajstvo. Ja sa chcem opýtať, zaznel tu taký názor, tuto nejde, že študenti utekajú vlastne po ukončení školy do zahraničia. Ja sa chcem opýtať na vás názor, ako študentskej rady, ako to vy vidíte, že či je to nejako hromadné, alebo či vôbec štát vlastne vytvára nejaké vhodné podmienky pre študentov a vôbec pre absolventov. Ako to vidíte vy? Chcem som počuť to sám. Dobre, k tomuto máme aj druhý bod, ku ktorému možno teda prejdeme, uvidíme, ako bude dlhá táto diskusia. Čo sa týka uplatnenia absolventov, Slovensko má priveľa vysokých škôl. Nie sme na tom tak zle ako Češi. Oni majú 80% vekovej populácie na vysokých školách. Tam nebude mať kto pomaly fyzicky pracovať. Takže čiastočne tým, že máme veľa vysokých škôl, nedá sa vytvoriť adekvátne prostredie pre všetkých absolventov. Máme to tu ďalej, aké sú približné návrhy, aby sa to zlepšilo. Takže neviem, že či to teraz odpovedať, alebo keď pôjdeme ďalej, že či to bude stačiť tak. Dobre. Či áno, vytvára dobré podmienky, alebo či vytvára zlé? A následne položiť ďalšiu otázku. Dobre, je tam isté riziko, že proste viacej absolventov pôjde preč, rovnako, že viacej študentov pôjde do štátov, kde môžu popri brigáde, kde môžu popri štúdiu brigádovať bez daní a bez odvodov. Riziko tu je, čísla nemáme. My nemáme aparát žiadny, ktorý by nám urobil analýzu. Takže neviem povedať, že aký je reálny dopad. No, inak, ešte, ak môžem, opäť. Pardon, nepočul som? Ja sa ospravedlňujem. Jasné. Pýtam sa, že či momentálne štát teraz v budúcnosti vytvára vhodné podmienky pre študentov a absolventov škôl. Momentálne, podľa vás, úplne jednoduchá odpoveď. Za seba, hej, hovorím za seba, nehovorím za orgán, si myslím, že my technici to máme úplne super. Problém je s tým, že priveľa humanitných smerov, čo sa tu zhodnú asi aj kolegovia, čo tu sú z iných univerzít, takže tam to nie je dobré. Takže záleží od toho, čo študent študuje. Hej, nedá sa to brať ako plošne, že študent, absolvent rovná sa nezamestnaný alebo rovná sa manažer. Záleží od smeru, ktorý študuje. Ja som sa stanovisko študentskej rady, ale v poriadku akceptujem, pretože ja som takýchto názorov totiž to počul viac, že tých študentov utekla strašne veľa za hranice. A potom je ale na mieste otázka, pretože študentská rada v podstate predĺžuje životnosť tohto režimu alebo tohto štátu
každý to môže následovať po svojom, tým, že vlastne bude do toho systému naďalej nalievať peniaze. To mi nejde tak do hlavy trošku. Toto nechápem presne. Každopádne rokujeme s ministerstvom, menia sa podmienky už teraz novele vysokoškolského zákona, ktorý má postihovať nekvalitné školy, má zvýhodniť školy, ktoré majú reálne výstupy, takže robí sa niečo. My sme študenti, my nemáme žiadnu kanceláriu, nemáme žiadnych úradníkov pod sebou, ktorí by nám robili analýzy. Ak si to neurobíme my z údajov, ktoré máte dostupné aj vy všetci, tak my tie údaje nemáme odkiaľ získať a opäť sme študenti, my chceme aj dokončiť štúdium. Robíme všetko, čo sa dá, ale proste my sme limitovaní, deň má 24 hodín. Toto nie je otázka na nás. Ja neviem povedať prečo. To je otázka pre vládu, prečo to chce urobiť. Prečo ste nevyužili ten obrovský potenciál, ktorý tu momentálne je? Prečo to, že sa budia spustia učitelia do štrajku a taktiež 17.11. sú hlásené protesty v 5 slovenských mestách? Prečo ste sa do toho nezapojili a v podstate hneď ste prijali nejaký... Dobre, ok. Poviem to teda asi ďalší krát, dúfam, že už jeden z posledných. My sme prijali uznesenie. Pre nás ako radu je to záväzné. Pre každého z nás, túto, čo sme delegáti, bez ohľadu na ako sme hlasovali, my sme viazaní uznesením. Teda rada schválila uznesenie a je akože spokojná. Teda my nemáme čo riešiť. Čo sa týka 17. novembra, demonštrácií. Nie som si vedomý, že by sme boli oficiálne oslovení. Opravte ma. Nie sme oslovení. A rovnako tí organizátori, teda nie sme si istí štýlom toho protestu, ako čo viem z médií, a teda môžem vyjadriť opäť svoj súkromný názor, pretože nie je tu zbytok rady, alebo respektíve výkonný orgán, ktorý by sa mohol vyjadriť. Ale tie protesty majú byť taký, keď to poviem súkromný, opäť zvýrazňujem, taký hurá štýl. Ja nemám mandát. Dobre, ja nemám mandát na to, aby som toto vyjadril a kolega chce reagovať. Ja budem reagovať proti otázkou. Neviem, či ste tu boli na začiatku. Čo sa médií týka, robiť záznamy z tohto stretnutia majú dovolené iba verejnoprávne médiá, teda TASR a Rozhlas a Televízia Slovenskej republiky. Výnimku má SITA ako tlačová agentúra, teda ja sa pýtam vás, prečo z tohoto robíte záznam. Čo sa týka 17. novembra, Študentská rada vysokých škôl ako kolektívny orgán k tomuto žiadne stanovisko nemá. My vám môžeme povedať naše stanovisko ako stanovisko súkromných osôb, ale ako Študentská rada vysokých škôl sme o spoluprácu neboli požiadaní, teda sme sa o tom ako valné zhromaždenie nebavili, ani sme o tom nehlasovali. A teda nikto z nás vám tu nemôže povedať, prečo sa Študentská rada vysokých škôl do tohoto nezapojila. Pretože jednoducho nie sme ani členovia predsedníctva, ako tu sedíme, sme len delegáti. Aj to delegáti, ktorí tu sedia momentálne, sú tu iba za 2 univerzity. Za 3. No, za 3. No. Áno, je pravda, ak ste z iných médií, tak by ste tu ani nemali byť. To je vyslovený príkaz prenajímateľa sály, že tu majú byť verejnoprávne médiá. Takže to, že ste sa nám neohlásili a nepovedali, ste porušili úvodné ustanovenie, ktoré sme tu povedali, pravidlá diskusie. Dobre. Uvedomte si, že toto je akcia organizovaná Študentskou radou vysokých škôl, kde sú pozvaní študenti a vybrané médiá. Toto nie je verejné priestranstvo. Toto je akcia, ktorú organizujeme my, kde si pozývame teda ľudí, ktorých chceme a respektíve ktorých môžeme. A je to akademická pôda opäť. Áno, proste je vyjadrenie. Aby ste vedeli, proste takýto je stav. Ako osoba tu kľudne môžete byť, no ja nechcem, aby sa to zvrhlo týmto smerom.
Informoval som o tom na začiatku, proste takéto boli pravidlá. Takže ako je to... Verejnoprávne médiá sú definované zákonom. Prepáč, nech sa páči. No, ja osobne len chcel povedať toľko, že fakt si cením každú otázku a cením si, že aj ty si položil otázku a že my nič nemáme proti ľuďom, ktorí sú tu, my sa tešíme a ja si vážim každého, kto sem došiel. A že proste len to, že ten, ktorý nám dal túto budovu, má nejaké podmienky a my ani proti tomu, my sa tešíme, že máme túto budovu. A fakt ďakujem. Nie, odísť nie, to vravím, ako len proste nemal by byť záznam z toho iný ako verejnoprávne médiá, respektíve tlačové agentúry, ktoré to dávajú aj tak k dispozícii všetkým médiám. Dobre, áno. Ideme ďalej. Ďakujem. Aj my tebe. Prepáč. Ja mám možno veľmi také nie veľmi významné otázky a ospravedlňujem sa, ak tým ruším nejakú tému alebo nič. Ale ja si dovolím povedať, že sa veľmi zaujímam o toto dianie, všetko, čo sa deje na vysokých školách, ale musím vám trošku vytknúť. Uvedomujem si, že aj ja som mala možno vyvinúť väčšiu iniciatívu, ale ja som o vás doteraz v živote nepočula. A dovolím si povedať, že ani väčšina mojich minimálnych spolužiakov a ľudí, študentov a študentiek, ktorých sú proste v mojom okolí. Ja študujem osobne na Akadémii policajného zboru a je to štátna škola. Z toho štátna som chcela povedať k tej téme, že myslím si, že táto škola vôbec nepodporuje študentov a patrím ku študentom, ktorí chcú ísť do zahraničia, ale s tým, že by som sa chcela vrátiť, ale jednoznačne si myslím, že ona nepodporuje. A chcela by som vám tu trošku vytknúť, že aby ste sa možno vy trošku viac snažili alebo apelovali na svojich delegátov a rozvíjali sa trochu viac. Lebo ja si myslím, že toto je veľmi dobrý orgán, ktorý môže niečo dosiahnuť. Momentálne mám taký názor, že som určite za protest, ale radšej by som podporila vás v týchto snahách, nech sme trochu jednotní, nech sa to nejako uprace a nech sa sformulujú myšlienky, ktoré sa potom môžu podporiť takýmto protestom. Takže prvá vec bola taká, už som to vlastne všetko povedala, že poprosíme vás trošku viac sa nejako propagujte, nech viac robte nejaké aktivity, ktoré sa dostanú do podvedomia, nech ľudia na vás reagujú. Lebo mňa to osobne veľmi mrzí, že vás počujem teraz až prvýkrát. A druhé tie veci boli, teda som sa chcela vyjadriť k tej akadémii, že strašne som sa ešte raz ospravedlňujem. Nič, pohode. Že jednoznačne si myslím, že táto škola nevytvára žiadne motivačné prostredie pre študentov. Jednak tam študujú policajti, o ktorých to teda nehajme teda, ale študenti proste ja študujem verejnú správu a dovolím si povedať, že mi až ľúto, čo tam vyrastá. Nehovorím za všetkých, určite sú tam aj šikovné baby, ľudia, všetci, ktorí sa naozaj snažia. Je tam pár šikovných pedagógov. Ale už som sa zase mi niekto volal, že proste dneska v správach je tam zase, ako tam spreneverili nejaké peniaze, neviem na čo to všetko použili. Proste, takže si jednoznačne myslím, že toto by sme sa mali nejako zjednotiť a búchať do toho, pretože minimálne táto škola nefunguje dobre a mali by sme pokračovať proste v tomto, čo tu je a potom to keď tak potvrdiť protestom, ale jednoznačne zatiaľ byť takto a snažiť sa o nejakú aspoň trošku názorovú jednotu. Výborne. Ďakujem ti za názor. To je aj to, čo by sme mali. To je aj to, čo máme v ďalšom bode, aj keď uvidíme. Ešte, prepáč, ja chcem skúsiť odpovedať. Čo sa týka kvality vysokých škôl, máme to v tej ďalšej časti, že čo by sme asi chceli robiť. Rovnako uvítame vaše podnety, proste keď viete, že je niečo nekvalitné. Opäť, ja ako súkromná osoba zastávam názor, že keď škrtneme 10 nevýkonných škôl a študentov preradíme podľa odborov, že majú garantované doštudovanie, tak je každému jedno, kde študuje zhruba. Čo sa týka povedomia o ŠRVŠ ako takej samotnej, tak robia sa nejaké akcie zamerané najmä na športové nejaké vyžitia, organizujú sa konferencie. Zimné študentské hry sa napríklad teraz organizujú, kde teda vystupujeme my, snažia sa robiť nejaké aktivity, ale toto je individuálne delegát do delegáta. Teraz de facto my, ako sme tu všetci, nám beží funkčné obdobie od mája, ak sa nemýlim.
A riešime to tak, že proste delegát by mal vyvíjať aktivitu smerom ku svojim študentom. No, nemáme kontrolný mechanizmus, aby sme zistili, že či študent na tejto fakulte alebo univerzite vyvíja tú aktivitu. Ak ťa môžem... Ja ťa nepočujem, prosím ťa do mikrofónu. Ja sa ospravedlňujem. Vidíš, tak práve teraz ho môžete vytvoriť a na to ste tam, aby ste ho vytvorili. To máte možno takú metierku, kde by ste mohli niečo... Áno, len vieš, koho sa opýtame, že či vyvíja aktivitu. No tak spravte nejaké fórum na Facebooku, nejaké spätné väzby, alebo nech ten Dobre, delegát niečo... dobre, toto berieme ako podnet. Dobre, ďakujem. Napísal si to, Janko? Nech sa páči, Gabo. Dobre, toto berieme ako podnet. Že ja si myslím, že to bol skvelý podnet a chcem ti poďakovať za to, že si ho dala a kľudne, aj keď tu sa hanbíte povedať svoje podnety, tak to dajte na tú stránku, že podnety a fakt sa s tým budeme zaoberať. A ešte ak môžem doplniť, tak skús kontaktovať svojho delegáta, lebo aj vaša škola má delegáta. Ak môžem, ja som sa s ním rozprával na valnom. On je predseda študentskej časti vašeho senátu, študentskej časti vašeho senátu. No. Takže možno, verím, že on je ochotný komunikovať. Ako ho poznám ako osobu, tak on bude ochotný komunikovať. Dobre, ďalej môžeme. Ja začnem troška odkúkol. Ja študujem túto techniku a podám normy, že navrhuje sa priestor tak, že vždy bude 5% ľudí nespokojných. Že polovičke ľudí z toho sa bude zdať, že je tu moc teplo a polovičke ľudí sa bude zdať, že je tu moc zima. A takisto aj tu vidím, že zatiaľ čo niektorí ľudia chcú pochodovať, a ktorí chýba väčšia diskusia. Veľa na vás ľudia útočia a hovoria, že robíte málo. Mne sa to takto by som vám možno, že takto aj poďakovať, lebo väčšinou tí ľudia, čo sú spokojní s tou technikou prostredia, sú ticho. A skôr by som, že myslím, že iba jeden návrh za celú dobu tu odznel, ktorý niečo konštruktívne, myslím, že dole nejaký kolega, ktorý navrhol svoju sumu, ostatní vám čítali, že ste neskoro informovali málo ste pochodovali, takže chcem vám poďakovať. No, ďakujem. My ďakujeme teda. Inak, toto je pravda. Získali sme veľa podnetov, ktoré povedali ďakujeme. Získali sme veľa podnetov takých, kde nás kvetnato opísali a získali sme, že prečo sme to prijali a získali sme podnety, negatívne opäť, že ako sme si vôbec trúfli rokovať o výnimke pre študentov. Takže ozaj, nedá sa zavďačiť nikomu. Boli 3 rôzne názory. Ako ten názor, že ako sme si vôbec trúfli rokovať o výnimke pre študentov, tak to nás už ozaj zaskočilo. A bol to študent. Máte chodiť po chodbách a s menovkou? Teda ak ste malo populárne, či máte chodiť po chodbách s menovkou ako superstar. Ale ešte druhá vec je napríklad, že koľko sme sa tu zvyšili, koľko je študentov v Bratislave, netrúfam si povedať, že 10 000 viac. Viac. STU má 17, 27 má UK. Ja to teda obrovskú silu nevidím. Videl som napríklad na proteste Gorila veľkú silu a veľké hĺby, že skôr tá diskusia väčšinou pomáha. A ešte niečo možno povedať. Áno, toto je dané tým, že proste keby sa išlo hovoriť o školnom, tak sú tu všetci. Ale toto je vec, ktorá sa dotýka nie všetkých študentov, dotýka sa to tých šikovných a teraz neberte to ofenzívne, ale drvivá väčšina tých šikovných je teraz v robote. Ako, tým, že ste tu vy, sa vás to pravdepodobne týka tiež, ale zobrali ste si voľno. Z ktorých boli všetci na Facebooku prihlásení, že idú veľmi demonstrovať a prišiel som sám. Toto bolo presne aj jedno z rizik, prečo sme museli transformovať protest na diskusiu v tom krátkom časovom horizonte, pretože na Facebooku je asi, 15 000 ľudí, ktorí chcú niečo robiť. Dajme tomu, že nie všetci sú z Bratislavy, ale teda malo by byť zhruba 10% podľa populačného rozloženia a teda asi viac vzhľadom na to, koľko to je vysokých škôl a vidíte reálnu situáciu. My sme sa báli, či sa tu všetci obcháte, na druhej strane sme sa báli, či tu niekto príde.
My proste nemáme spätnú väzbu, my keď niečo spravíme, aj teraz ste videli, že niečo sa chystá a tak ďalej. Reálnu spätnú väzbu sme nemali. Dobre, na Facebooku vie každý spasiť svet, ale proste, keby sme urobili demonštráciu a prišli by sme tam toľkýto, dajme tomu, že by nás prišlo 2-krát toľko, lebo by to bol protest, a rátam iba tých slušných ľudí, nerátam extrémistov, čo by to chceli ako likvidovať, tí by sa tam tiež našli, tak proste, ak by nás bolo 2-krát toľko, tak však nás ani nie je vidno na námestí. Takže to je tiež proste jeden z argumentov, prečo sme to museli zmeniť na diskusiu v tom krátkom časovom horizonte, lebo treba dlhší čas na zmobilizovanie študentov. Rád by som aj ja niečo na túto tému povedal, keďže som jeden z delegátov, ktorý hlasoval za tento návrh a presne ako si dobre podotkol. Nevidel som ani u tých študentov nejakú tú silu, lebo dnes, aj keby sme išli na protest a nezobrali vlastne podmienky, ktoré nám, nie podmienky, ale návrh vlády, tak by to nemuselo dopadnúť najlepšie a osobne by som sa nemohol svojim študentom, ktorých zastupujem, pozrieť do očí s tým, že nemajú nič. A na rokovanie s vládou sme išli, keď to tak môžem povedať, s 3 hlavnými bodmi. Bol to daňový bonus, odvody a strava a zlepšenie kvality školstva. Daňový bonus nám ustúpili. Čo sa týka stravy, tak nám budú zvyšovať z 80 centov na 1 euro. Aspoň bol prísľub, tak hádam, že ho splnia. A čo sa týka odvodov, no samozrejme, vedel som, ako rátal som dopredu s tým, že určite nám neodklepnú zo 150 eur rovno na 300, alebo zo 130 pôvodných rovno na 300, hej. Čiže podľa môjho názoru osobného ako delegát, ktorý hlasoval za, tieto podmienky neboli najlepšie, ale prijal som ich, lebo ich považujem, že proste je to kompromis vlády a lepšie ako ísť do štrajku, z ktorého by aj tak nič nebolo, alebo do protestu, tak som hlasoval za. Dobre, ďakujem. Posledná otázka, aby sme išli ďalej. To je 1. január 2013. Ospravedlňujem sa, to som nepovedal. Dobre. Ja by som len doplnil Peťa, preto tam bol aj ten termín ministerstva útorok, lebo tá novela už prešla. Prešla tá novela, že platíme plné odvody. My musíme ešte do 1.1., vlastne nie my, a parlament musí prijať novelu, aby sa zmenila táto novela, aby tam bolo tých 155, aby to nezačalo platiť od apríla, od mája a tak ďalej. Preto v pomerne krátkom čase musia zmeniť novelu, ktorá ešte nie je účinná ani. Ďakujem. Dobre, ale ozaj, posledná, potom ideme ďalej. Hovorilo sa aj o tom, že zamestnávateľa nechcú platiť odvody a čo s tými študentmi, ktorí teraz dosiahnu 155 eur a zamestnávateľ povie, že tak si viac nejdeš, lebo ja za teba odvody platiť nebudem. A to je všetko a teda by sme si platili tých 7%, keď oni nie sú ochotní tých 22%. Dobre, ja dám vyjadrenie Maťky, ktorú učí člen predseda predstavenstva jednej automobilky. Ahoj, ja som sa konkrétne na toto pýtala a on mi povedal, že napriek tomu, že budú musieť za nás zamestnávateľia odvádzať odvody, tak budeme stále najlukratívnejším zamestnancom pre akéhokoľvek zamestnávateľa, pretože tým, že sme vysokoškoláci, máme veľký potenciál, nie sme ešte nakazení nejakými zlozvykmi z inej firmy, to znamená, vychovajú si nás v tom podniku a to znamená, pre nich je výhodné, ak takýto študent, ktorého si vychovajú, zostane u nich v podniku. Takže tohoto sa až tak bať nemusíme, že by nás prestali zamestnávať. A namiesto toho, aby mi vyplatili viac, zoberú vedľa mňa tiež niekoho, kto dosiahne tiež len tých 155 eur. A proste doťaľ budú brať ľudí, kým nemusia platiť odvody. Nedosiahlo sa to, je to jedna z variant, ktorá Dobre, u niektorých zamestnávateľov, iný zamestnávateľ zoberie na seba kompletne celú odvodovú záťaž. Toto je špekulácia, ktorá není podložená ani moja, ani tvoja. Proste
určite nastane taký prípad, aj taký. To apeloval na nich, že fakt tých 155 eur nie je bohviečo a keď sa nedá dosiahnuť viac, tak fakt treba zvýšiť viac, aspoň na tých 190 a potom to nenechá tak, že no snáď ministerstvo sa zlutuje a zvýši tým študentom na 190. Nie čakaj, len chcem zdôrazniť, aby sa na nich tlačilo. My pôjdeme tvrdo toho, aby to bola vyššia suma, ak to bude čo len trošku možno. Je zaviazané memorandum, kde to majú riešiť. A to bola posledná otázka, ideme ďalej. Posledná, Ferry. Opýtaš sa, potom povieš. Kľudne, Ferry, nie. Koniec. Tých 20 centov na jedlo, čo mám 40 centov na deň, čo budem mať asi môj život obohatí o 12 eur na mesiac, ale tých 7% z 300 eur, ktoré zarobím, odradám z tých 155, tak mi urobia z tých 12 eur. Čiže ja si tú dotáciu vlastne odrobím. Čo? Dostanem. Ferry, ja ti to vysvetlím potom. Pretože 155 eur, ty neodvádzaš do sumy 155 eur odvod. Príklad na študenta. Keď vieme, že tá hodinovka je niekde medzi 3 a 3,5, 80 hodín, vieme niekde 300 eur. Z nich mám odviesť 7%, až som si dobre zapamätal. Čo je 21 eur, ale dobre, odvádzam iba z čiastky na 155. Áno? Čiže približne zo 145 eur odvádzam 7%. Čo mi vyjde niekde okolo tých 12 eur, ktoré vlastne ja dostanem na tej dotácii. Čiže ja si tú dotáciu odrobím. Ferry? Dobre, potom to sa o tom porozprávame. Čas nás tlačí. Áno, je to čiastočne, čo hovoríš, je pravda, ale proste nemusel si mať vôbec tú dotáciu. To je tiež jedna z vecí, ktorá tam... Ja ti hovorím, čo sa dotiahlo. Nie, už sa nereaguje, ide sa ďalej. Lebo máme proste limitovaný čas, dokedy tu môžeme byť a chceli by sme aspoň teda už veľmi zrýchlika prejdeme druhý bod. Keď toto tu skončí, kľudne vonku sa nás opýtajte, len tu vnútri sme limitovaní časom, na ktorý máme prenajatú tú miestnosť, aby ste chápali. Dobre, kvalita vysokého školstva. Ja to pôjdem veľmi zrýchlika kvôli času, aby ste mohli k tomu dať svoje podnety a opäť zvýrazňujem ŠRVŠ.sk /podnety. Na Slovensku máme jednu vysokú školu na 140 000 obyvateľov. Deti, nemluvňat, dôchodcov, čo sa nám zdá strašne veľa. Jednak treba zaviesť kritéria, proste uplatniteľnosť absolventov, ale v odbore. Lebo vysokoškolák sa vie zamestnať oveľa rýchlejšie, len potom robí predávača a tak ďalej. Kde odchádza dosť veľa študentov. Teda aby sa dalo kvalitatívne ohodnotiť škola aj podľa uplatniteľnosti absolventov. Kontrolu nad úväzkami, čo už ste počuli, toto sa podarilo presadiť, malo by to byť 69 hodín do týždňa. Teda nenastane taká situácia ako v súčasnosti, že jeden nemenovaný pedagóg je dekanom na 2 fakultách a učí na 3, tuším, ale minimálne dekanom je na 2. Tomuto sa už zabraní teraz. Potom určite ste počuli o externom štúdiu. Má sa predĺžiť o rok každý stupeň štúdia, ale je otázne, že či predĺženie priniesie vyššiu kvalitu. Tam sú varianty buď zefektívniť e-learning, čo je istá vlna zo západu, alebo potom zrušiť externé štúdium ako celok a urobiť z neho dištančné vzdelávanie. Lebo vlastne na Slovensku bola doba, keď potrebovali sme vysokoškolákov na istých pozíciách, v štátnej správe predovšetkým, ale táto doba už pominula. Teda dá sa to transformovať na dištančné štúdium. Neoprávnené udelené tituly. Tu ste mohli postrehnúť niektorí, že ŠRVŠ vyzvala ministra, aby preveril tituly určitých politikov. Ja si tie mená z pamäti nepamätám, tak ich nejdem menovať, aby som náhodou na niekoho nezabudol a nebol teda na tom lepšie oproti ostatným. Na základe našich podnetov minister preveruje všetky doktorandské práce na vysokej škole sociálnej, Svätej Alžbety. Tak tam preveruje, pokiaľ viem, aspoň z médií, tak tam sa preverujú všetky získané doktorantúry. Potom rovnako, to je v návrhu ministerstva,
škola, ktorá pochybí, príde o práva udeľovať daný titul a vyšší. Rozdielna kvalita pedagógov, to opäť, teda je najmä tými úväzkami, že lietajú kade tade, že máme veľký počet vysokých škôl a žiadna z našich univerzít nie je dlhodobo v top 500. Čo je čiastočne chyba pedagógov, ale čiastočne chyba manažmentu a najmä teda aj slovenskej vlády, pretože nemáme víziu nejakú dlhodobu, čo s našou vedou, výskumom a školstvom. Aktuálne máme vyše 20 priorít, ako sa vyjadril minister, a napríklad taká Británia má 6 priorít. Čo keď porovnáte už len počtom obyvateľov, keby sme boli rovnakí, tak je to nonsens. Teda toto sa musí zmeniť, aby sme my mali šancu na tých vysokých školách sa posúvať dopredu. A rovnako v najbližších rokoch nám hrozí akutný nedostatok profesorov a docentov, teda budú padať študijné programy na celom Slovensku. Toto je riziko, do ktorého ideme za najbližších 10 rokov. Neviem, či na Slovenskej technickej univerzite neodejde vyše tretina profesorov do dôchodku. Máme rôznu úroveň kvality škôl. Niektoré zapájajú najnovšie postupy, študenti sa zapájajú do grantov. Niekde je to proste, nebudeme si nahovárať, keď človek príde, tak doštuduje. Stačí, aby ho neprešla električka alebo iný dopravný prostriedok. Potom pedagógovia nemajú dostatočné previazanie s praxou, ale to je opäť dané tým, aká vysoká škola. Málo labáky sú niektoré proste zastaralé, ale to je dané aj grantovými schémami. Proste keď sa nedá čerpať grant, alebo do toho nejdú peniaze, tak škola nemá odkiaľ si obnoviť tieto prostriedky. A teda na niektorých školách je veľmi mizivé získavanie praktických skúseností študentov. Nemajú ich kde získať. Dobre, byrokracia, to je jednak, keď si predstavíte, ja vám to tak názorne ukážem, eurofondy, keď chcete vypracovať, to je asi taká kopa. Pričom nejaký slovenský úradník tam pridal formulku, že nemôže ísť z toho ani euro na odmeny. Čo tých pedagógov absolútne nemotivuje, keď majú robiť takúto byrokraciu. Potom byrokracia aj súvisí priamo s pedagogickým procesom. Už len napríklad, ako ankety o spokojnosti sú dôležité, ale zase tí ľudia proste musia vyplňať obrovské množstvo formulárov, anglické materiály a tak ďalej. Kde robia to tí pedagógovia, že nie je na to ten aparát. V zahraničí sú na toto kompletne marketingové, napríklad týmy, ktoré propagujú univerzitu. Na Slovensku to žiaľ tak nie je. A bez našej kvalitnej vedeckej činnosti sa nemôže skvalitniť školstvo. To je dané tými prioritami a určením, kam pôjde viacej financií. Návrhy ministerstva sú zvýšiť financie pre školy, ktoré majú výstupy. Na tomto sme sa s nimi zhodli. Proste škola, ktorá má výstupy, má byť preferovaná oproti škole, ktorá nerobí nič. A opäť, môj súkromný názor je, že študentovi je jedno, kde študuje. Keď mu zrušia školu a prejde na lepšiu, tak je to podľa mňa iba jeho plus, ale to je môj názor. Malo by sa pozitívne diskriminovať technika a prírodné vedy, pretože je z toho oveľa väčšie uplatnenie. Keď škola pochybí, tak by mala prísť o určité typy práv. Ako je to teraz, keď nám pribúda množstvo profesorov z jednej oblasti a zistí sa, keď prezident odmietol menovať, proste, že to musí preverovať ministerstvo, to bolo kvôli tomu, že niektoré kritériá neboli dodržané. Keď sa to stane teraz v budúcnosti, škola príde, mala by prísť, ak sa nemýlim, na 5 rokov o práva udeliť profesoru, respektíve habilitáciu profesoru. Od toho titulu po všetky vyššie. A potom akreditácia všetkých pracovisk. Pravdepodobne Bratislavčanov vás tu rodených nie je tak veľa, ste z rôznych kútov Slovenska. Ja som z asi 27 000 mesta a my tam máme asi 3 alebo 4 vysoké školy, detašované externé pracoviska. Čo je asi tá najnižšia úroveň kvality vysokého školstva, čo na Slovensku máme. Samozrejme česť výnimkám. Takže všetky tieto pracoviska ponovom prejdú akreditáciou. Každé pracovisko samostatne. Nebude akreditovaná len univerzita ako celok, ale majú byť akreditované aj tieto pracoviska, čo je prísľub ministra, že to tak má byť v novom zákone. Neviem, či už v novele, ale do nového zákona určite. A to bolo veľmi zrýchlika toto a máme asi takých
10 minút na diskusiu, potom ozaj vás budeme musieť poprosiť, že budeme musieť ukončiť diskusiu tu, ale keď ma odchytíte vonku alebo niekoho z nás, myslím si, že nebude problém sa nás pýtať ďalej. Vladko, kde si? Mikrofón? A ešte prepáč, než sa opýtaš, na začiatku vás to bolo málo, ale ak niekto odišiel z výučby a potrebuje ospravedlnenku, máme tu, že vám môžeme vypísať, ak niekto bude potrebovať. Nech sa páči. Ďakujem za slovo, zdravím všetkých. Ja by som ťa chcel poopraviť pri tom počte vysokých škôl. Ja som tým bol tiež v podstate prekvapený, ale v porovnaní s ostatnými krajinami OECD a s priemerom počtom vysokých škôl, tak Slovensko dokonca má menej na vysokých škôl na milión obyvateľov, ako je priemer krajín OECD. Tak nám skôr ide potom asi o počet absolventov tých vysokých škôl, asi to by bol relevantnejší údaj pre nás. Asi ten je príliš vysoký, ale stále sa bavíme v zásade o počte nezamestnaných okolo 7 až 8%, čo sú absolventi vysokých škôl. Teda tá nezamestnanosť mladých vie najmä nezamestnaných absolventov stredných odborných škôl a tak ďalej. A to bola taká poznámka k tomu, čo si ty hovoril. A otázka je, že aké konkrétne návrhy prinesie študentská rada vysokých škôl ministerstvu, alebo či vôbec má nejaké pripravované návrhy na to, aby sa ten stav zlepšil. Dobre, toto je, viac menej my sme sa zhodli s ministrom na tomto, že toto je fajn, tento slajd, je pozitívna diskriminácia smerov, proste ktorých máme nedostatok. Štát platí naše školstvo, teda by mal určovať, ktoré smery sú prioritné a potrebné do hospodárstva. Ale toto presne je na tie podnety od vás. O tomto sa má diskutovať celý rok 2013 zhruba, no minimálne väčšiu časť, a potom ide úplne nový zákon o vysokých školách. Teraz ide iba novela, kde sme presadili nejaké menšie body, ako proste dané tou kvalitou. A opäť, keď je nekvalitná škola, študent sa má problém zamestnať. Ako áno, máme 7% nezamestnanosť absolventov, ale prejdite si, neviem, nejaký veľký obchod a opýtajte sa predávačiek, ako majú vysokú školu. Máme malú nezamestnanosť, ale proste vysokoškoláci robia na veľa miestach robotu, kde stačí stredoškolské vzdelanie. Ako príklad, čo je celkom srandovné, v médiách zaznelo žurnalistika. Keď viete písať dobre, tak potrebujete všeobecný prehľad. To bolo presne uvádzané ako jeden z príkladov. Alebo proste pri montážnych linkách nám robia vysokoškoláci. Takže tí ľudia dehonestuje sa vysokoškolské vzdelanie. Človek, keď je vysokoškolák, má mať adekvátne postavenie spoločnosti, ako to bolo viac menej kedysi. Budeme robiť všetko preto, aby sa to nejako zlepšilo, ale máme na to rok. Aktuálne tých podnetov nemáme veľa, respektíve sú len také strelené od buka. Musíme sa na to aj my pozrieť bližšie a máme na to rok, aby sme to vyrokovali čo najlepšie. Preto, ak máte podnety, ak viete, že teraz niečo v systéme nefunguje, napíšte to tam, ostatní môžete hlasovať za to a opäť prioritizácia priorit bude podľa dosiahnutých hlasov. Môžem sa spýtať, kto tu z prítomných delegátov hlasoval proti tomu návrhu? Mohli by ste sa prihlásiť, prosím vás, aby sme vedeli? Ale delegáti môže a nemusí povedať, za čo hlasoval teraz. No, aby ste nás niečo. Môžem ti povedať, že nie každý, kto sa vyjadril proti, teraz dvihol ruku. Čo viem ja. Ale opäť, aj tí, čo hlasovali za, neznamená, že ich máte linčovať. Vyjadrili svoj názor, majú ho podložený argumentami. Je demokracia, právo väčšiny. No, ja chcem povedať, že niektorí, ktorí hlasovali za, mali aj logické argumenty a treba brať fakt, že keď človek sa snaží a hlasuje podľa svojho najlepšieho svedomia a podľa informácií, tak proste za to ho nemôžete odsudzovať. Proste ja si myslím, že fakt tí ľudia
väčšina, ktorí tam boli, sa snažili a fakt makali, rozmýšľali, argumentovali a dlho sme rokovali každý deň. Len toľko. No, keď to beriete z druhej strany, môžete linčovať nás, čo sme hlasovali, dvihli ruku proti, lebo sme išli do rizika, že prídete o všetko. To je druhý extrémny pohľad. Proste môžete sa opýtať toho človeka, prečo hlasoval, ako hlasoval. Keď si to nevie zdôvodniť, tak potom je problém. Ak si to vie zdôvodniť, je to jeho názor a robil ozaj podľa dostupných informácií zo svojho okolia. Na Slovensku je problém, ktorý teraz zároveň určite vyriešený nebude. A vám by som teda apelovala na zmenu kľúča, podľa ktorého sú vysoké školy financované, keďže tých príjmaných študentov je veľa ako konkrétne ako na Univerzite Slovenska na psychológiu, je nás 80 ročníkov a po celom Slovensku je ich veľa na také uplatnenie. A už na pregraduálnych kurzoch nám vedúci katedry jednoducho povedal, že tých 80 študentov je extrémne veľa, ale musia stále nabrať ďalších, keby si dali menej študentov, kvôli peniazy, ktorí za nich dostávajú. Ale nedal sa pred na nič. Povedal, že to potom nie, ale na čo zbytočne štát dotuje týchto študentov, ktorí sú najvyššie. No, keď to poviem laicky, tak vysoké školy určite sú také, čo vidia študenta iba čisto ako balík peňazí. Lebo presne ako hovoríš, dotácia je od študenta a podľa výstupov z vedy je tam určitý pomer, ale pomer je nastavený tak, že dá sa vyžiť na tom, že zoberie sa strašne veľa študentov a škola nič nerobí. Ale už teraz minister odobral titul univerzita trom univerzitám, že už sú z nich vysoké školy. Rovnako zatiaľ teda je to iba informácia, ktorá sa k nám dostala, není overená nejako hlbšie, že mal by začať zohrávať úlohu koeficient akreditácie. Na Slovensku je 5 alebo 6 univerzít, ktoré sú univerzity právom v prvom kole, bez toho, aby museli niečo dobiehať a naprávať. To, že reálne sú všetky univerzity, bolo dané tým, že proste bola nejaká chybička v zákone, respektíve niekto to tam napísal, že bolo opravné obdobie, kedy si to mohli dorobiť. Tým pádom sme mali zrazu všetky univerzity, až na tieto 3, ktorým to bolo odobraté. Teraz bude komplexná akreditácia, ktorá má opäť určiť univerzity s tým, že nebude možnosť opravy. Univerzity budú vedieť rok dopredu kritéria. Je na nich, ako sa s tým vysporiadajú, keď to nezvládnu. Tak prídu o titul univerzita, tým pádom prídu o doktorantské štúdium a prídu o časť výskumu. Týmto sa odfiltruje časť a potom je na študentovi, aby si vybral teda školu, ktorá je kvalitnejšia. A rovnako škola, ktorá bude mať titul univerzita, aj akreditačne, tak by mala získavať viacej financií. Ono to je strašne dlhý vzorec, kde je krát koeficient akreditácie a aktuálne je daný ministerstvom, že pre všetky školy je rovný 1. Čo nemá zmysel tým pádom posudzovať kvalitu z tohoto hľadiska. A máme asi posledné 2 otázky takto na plénum. A potom opäť, ja vás poprosím, že to tu ukončíme a kľudne vonku sa opýtajte, len budeme musieť uzavrieť túto miestnosť, aby sme to korektne stihli všetko tu ukončiť. To bude viac taká komplexnejšia otázka. Vzhľadom na to, že ide o kvalitu škôl, následne aj pre ľudí, ktorí sa potom majú niekde zamestnať a vzhľadom na to, že ide aj pre toto konkrétne zamestnanie, kde potom skončia. Uvedomujete si už teraz, že bude treba veľmi aktívne a veľmi úzko spolupracovať napríklad s ministerstvom hospodárstva, s ministerstvom, ktoré má na starosti práve verejné prieskumy aj v štátnych financiách, aj v všeobecnom priemysle a takisto ešte aj s ministerstvom sociálnych vecí a rodiny. Áno, uvedomujeme. A tá druhá otázka, že máme na posledný rok, ako vravíte, 2013. Áno. Toto bude, nie
nie je otázka, ale skôr moja pozitívna informácia pre vás, že by bolo dobré veľmi tohto roka rozbehnúť veľkú kampaň, nielen na samotných školách, ale takisto aj na týchto samotných ministerstvách a najväčších podnikoch Slovenska, aby sa k tomuto vyjadrili, pretože je dôležité si uvedomiť, že na to, aby škola bola efektívna a na to, aby vykazovala aj nejaký reálny výkon, je dôležité vytvoriť nejakú úzkú spoluprácu samotného priemyslu až škôl navzájom. Pričom bohužiaľ treba si uvedomiť, že určité z vecí, ktoré boli doteraz už aj uznané a v budúcnosti ešte budú uznané zo strany Európskej únie, idú proti takémuto niečomu. Čo sa týka financií v rezorte, dajme tomu, že sa nenavýšia. My tým, že zvýšime že zavedieme vôbec nejaké kvalitatívne parametre, preskupíme financie v rámci rezortu. Tým pádom nutne nepotrebujeme extrémne komunikovať mimo rezortu, čo sa týka financií. Čo sa týka spolupráce s praxou, tak na toto čiastočne už nejaké výstupy sú, lebo niektoré eurofondy sú dané tým, že vypisoval to zamestnávateľ a musel mať partnera verejnoprávnu inštitúciu, vysokú školu. Teda už týmto je to čiastočne dané. Rovnako sú známe aj projekty, aspoň teda čiastočne sú štatistiky, s ktorou univerzitou kto spolupracuje, keď to poviem takýmto štýlom. Takže, ale áno, proste zamestnávateľia a ministerstvo hospodárstva majú do toho čo hovoriť, lebo opäť štát platí vysoké školstvo, tak majú skončiť ľudia, ktorých štát potrebuje. Ale my nemáme ten úradnícky aparát. My vieme stanoviť parametre, ale ja napríklad z mojej pozície neviem povedať, že či chceme 100 zubárov ročne alebo 500 zubárov. Ani na toto nemáme kapacitu, aby sme to určili. Sú určité veci, ktoré by sa museli riešiť práve že s nejakým vedomostným aparátom, ako reálne tieto veci u nás sú, pričom informácií ani zo strany štátu, ani úradov pre nás konkrétne nie sú. A častokrát nám tieto ani len neposkytnú v rámci ich vlastných dôvodov. A druhá, ktorou je tu určitá podmienka, ktorú by mala vláda dávať napríklad zahraničným firmám, ktoré sú high-techové, prípadne veľkokapacitné, ktorým by ona samotná mala podľa mňa do budúcna zadávať určitú podmienku, že by v rámci toho, že im poskytne, dajme tomu daňové úľavy, mala spolupracovať so školami na Slovensku, ktoré sú práve v jej obore. Respektíve ministerstvo hospodárstva vytvárať určité vlastné firmy alebo vyslovene výskumné ústavy, ktoré by podporovali súčasne na Slovensku existujúce, ale najlepšie Slovenskom priamo vlastnené podniky v týchto oblastiach. Toto čiastočne je ten výskum. Ja ti to viem povedať z mojej pozície ITčkára. Firmy, čo tu prišli, tak s nami spolupracujú. A rovnako zahraničné firmy, pokiaľ viem, tak tie väčšie spolupracujú všetky. Všetky automobilky, teda logické ich subdodávateľia. Je tam istá forma spolupráce, nehovorím, že by to nemohlo byť lepšie, ale toto už čiastočne existuje. Že tí ľudia vedia, že proste opäť, ITčkárov tu je strašne málo, takže proste musia spolupracovať s tou školou, ak chcú mať tých ľudí, aby boli vyškolení do ich odboru. Takže je to odbor od odboru, už niekde sa tak spolupracuje aktívne. Dobre, a ospravedlňujem sa, ale budeme končiť. Dobre, tak poslednú otázku. Zapíš si to. Padlo tu, že politika nepatrí na akademickú pôdu. Preto som chcel popýtať delegáta za APEKu, či je správne, že tu sedí, keď v čase parlamentných volieb chodil po fakulte a reprezentoval svoju politickú stranu, ktorý mal spoločný interes so svojím menom a ľuďom. Dobre, to si povedal teraz ty. Vedel niekto z vás, že sa takto činil? Prezentoval tu svoje politické názory? Neprezentoval. Na toto sme si dávali obzvlášť pozor, aby nám náhodou Janko nepovedal niečo, čo nemá.
nerobil tu žiadnu agitáciu za nejakú politickú stranu, neprezentoval názor politickej strany, reprezentoval, keď sa vyjadril. Ja delegát som hlasoval za, lebo ja delegát som niečo. Proste neprezentoval politickú stranu, nevystupoval ako politik. Niečo by som k tomu povedal. Tu si môže sadnúť ktokoľvek ako človek. Aj môže tu byť ktokoľvek ako človek za média. Len toľko z mojej strany. Áno, hoci kto tu mohol prísť, len išlo o to, kto môže napríklad robiť záznam, kto sa môže vyjadrovať a ako sa môže vyjadrovať. Áno. Nepovedal ani raz, že je príslušníkom nejakej politickej strany. Ani teraz netušíte, odkiaľ je. A môžem vám povedať, že na ňom nestojí reforma vysokého školstva. Ja sa ti ospravedlím, ale toto je otázka off topic. Keď opýtaj sa ho to potom, toto je otázka mimo diskusie. Hej? Dobre, takže... On bol normálne zvolený, takže proste to záležalo na rozhodnutí tých ľudí, komu dá hlas. Ale podľa mňa teraz fakt, toto je úplne zbytočná téma, lebo pre nás by malo byť najdôležitejšie, ako zlepšíme podmienky, a keď už nie pre nás, ale pre budúcich študentov, teda pre tých starších už. A proste to je našim cieľom a nie takéto veci rozoberať. Musíme držať spolu a nie hádať sa na nejakých blbostiach alebo provokovať alebo tak. Dobre, posledná otázka a končíme. Inak mikrofón nie je zapnutý. Alebo došli baterky. Podobne, ale myslím si, že ste urobili určitý kus roboty a že nejaká vďaka vám študentovi mala patriť a hlavne do budúcna, ak sa ten stav bude zlepšovať, že budeme lepšie komunikovať, tak by som rád vyjadril podporu a držím vám palce. Ďakujem. A opäť, ak niekto máte ešte nejaké otázky, keď skončíme, vonku sa nás môžete opýtať. A ďakujem vám za vašu účasť, že ste si našli čas. Dobre, veľmi pekne ďakujeme. Mali by sme to postihať. Prosím? Ja, áno. Lebo mal som sa vymyslieť niekde do toho. Tvoje prvá papier? Hej, tuto. Dobre, môžem poprosiť. Môžeš. Jednu stoličku daj do vnútra. Janko?